Dostávajú u nás užívateľia marihuany drakonické tresty, ako sa osvedčili kanabisové kluby na západe a čo všetko dokáže vyliečiť konope. Rozprávať sa budem s odborníkom na drogové politiky Jakubom Popíkom. Som Julia Zelenková a toto je 24 podcast. 20 rokov nepodmienečne v najvyššom stupni stráženia ja, vrahovia. Ja, no tia, ja som z toho zrozený. Chcel si s nich vyrobiť Fenixové slzy tým, že on má chronickú obštrukciu plod v treťom štádiu a vysoký krný tlak. Vždy si ich kupoval v Prahe a dostal jeden deň nápad. Pozberal si semiečka na poli, vysadil si že si vyskúšal robiť Fenixové slzy. Pán Popik, vítajte u nás v štúdiu. Tak počuli sme v ukážke vlastne príbuzných pána Šipoša a pána Vajzera, ktorí sú momentálne nepravoplatne odsúdení. Pán Šipoš na 20 rokov dnes sa mu začalo opätovné konanie na okresnom súde a pán Vajzer na 16 v obidnoch prípadoch tam došlo aj k prepadnutiu majetku. Ako sa už spomínalo, pán Vajzer si chcel vyrábať vlastne CBD preparát a pán Šipoš tvrdil, že teda z Marihuany vyrábať konopné masti, ponúkal ich svojmu okoliu. E, tieto tresty, ktoré sme počuli, sú skutočne u nás tieto tresty také drakonické v porovnaní s Európou? nielen s Európou, ale aj s celým zvyšným, nazvem to príčetným svetom. Áno, sú krajiny, napríklad Filipíny, kde by vás za akýkoľvek drogu, napríklad jednu marihuanovú cigaretu, mohli na ulici zastreliť. V Thajsku toto bola realita ešte pred mesiacom. Dnes už aj v Thajsku dekriminalizovali rekreačné užívanie marihuany a legalizovali medicínske užívanie marihuany. Čiže už aj tieto krajiny prestávajú s tou vojnou proti drogám. Čo sa týka európskych krajín, tak tam vieme povedať, že krajiny sú ešte ďalej. Vieme dokonca povedať už Nevieme možno vyvrátiť to, že Slovensko je najprísnejšia krajina. Stačí, keď sa pozrieme vedľa do Česka. Páni, ktorí sú spomínaní, by v Česku boli podľa istých metodík aj bestrestne. V Francúzsko bolo do 2020. ešte pomerne prísne trestajúcou krajinou, ale aj oni dekriminalizovali. Napríklad Malta, ktorá má pomerne malý počet užívateľov, do 4% dospelej, populácie užilo za posledný rok marihuanu, tak tá minulý rok spravila veľmi progresívnu zmenu zákona. Čiže naozaj Slovensko je na chvoste Európskej únie a nie len, nie len, Európskej únie, ale aj sveta. Sú aj niektoré krajiny u nás, ako teda v Európe, ktoré dávajú ešte prísnejšie tresty? Nevieme toto potvrdiť. Záleží to samozrejme od toho individuálneho prípadu, ale väčšina tých prípadov napríklad v tie drogové gengy aj v Rakúsku dostavujú pod 10 rokov. Čiže vieme skoro istoto istotou tvrdiť, že Slovensko je keď nie najprísnejšou, tak je jedno z najprísnejších krajín v Európskej únii. Poviem ešte prípad Luxemburska. Luxembursko je prvou krajinou v Európskej únii, ktorá ide legalizovať medicín, rekreačné užívanie. Minulý rok mali na stole legislatívu, ktorá vlastne povolovala pestovanie pre vlastné užívanie a, a legalizáciu rekreačného užívania, ale v rámci toho politického kompromisu sa schválila iba pestovanie na jeden rok. Potom sa krajina pripravila, keď môžem použiť takto tú, tú mantru, že Slovensko na čo nie je pripravené, tak v Luxembursku je to predsa len o, o niekoľko krokov ďalej. No a teraz už aj napriek tomu, že medzinárodné právo to ešte nedovoluje, ešte nie je zre, zreformované, tak Luxembursko ako krajina Európskej únie ide legalizovať rekreačné užívanie marihuany. Ako, čo si to môžeme pod tým predstaviť? Koľko dávok alebo čokoľvek? Bude to krajina od krajiny, samozrejme mm -hmm. je to vždy... Myslím, čo sa týka Luxemburska. Luxemburska, prepašte, nemám úplne na, načítanú tú, tú legislatívu, myslím si, že je tam 6 rastlín na, mm -hmm. na pestovanie a bolo tam, myslím, 10 gramov pre osobnú spotrebu, ale, ale naozaj nemám tak dopodrobná v Česku, to najvyšší súd napríklad Ur spotrebal na 15 gramov marihuany. A bude sa aj v rámci Európskej únie táto legislatíva zjednocovať, čím ďalej tým viac Európsky parlament na tom súčasnosti pracuje. Tie rozdiely sú ale naozaj veľké od krajiny k krajine. Prečo je to u nás tak? Môže za to tá epidémia heroínu v 90. rokoch, alebo kde to celé vzniklo? Je to jeden z dôvodov. Samozrejme, ale ak môžem začať, by som povedal, že začiatkom nie len u nás, ale len všeobecne na svete západnom bola vojna proti drogám. To sú, takto my nazývame ten rámec medzinárodných dohovorov 1961, 71 a 88, ktoré vlastne OSN vytvorilo a Slovensko ich pretransformovalo do svojej legislatívy. Tam už tieto zákony, tieto medzinárodné dohovory hovoria o drogách ako o niečom zlom. Čiže musíme v preambule toho jednotného dohovoru je napísané, musíme odstraniť zlo drog zo spoločnosti a teda ktokoľvek Um, ktokoľvek užíva drogy, ktokoľvek sa s nimi stretáva, je, sa stretáva so zlom a teda je perpetrátor toho zla. Treba ale povedať, že na to aj umierajú ľudia, a samozrejme. Aj umierajú, ale znova by som tu povedal taký ten advokátsky hlas, hlas advokát diabla budem v tomto, že je to oveľa menšie percento, ako to v spoločenskej debate vyzerá. 80 a viac percent užívateľov nemá zníženú kvalitu života a naozaj to z marginálne časti, marginálne percenta tých užívateľov potrebujú naozaj tú, tú pomoc medicínsku. Väčšina ľudí si to vie ošefovať, keď takéto slovo aj sama. Uh, nebol len ten moralistický rámec medzinárodných politik tým dôvodom, ale samozrejme aj ten heroinový, obchod v 90. rokoch. Ale tu by som povedal, že Slovensko bolo v podobnej pozícii v tých 90. rokoch ako napríklad Guinea Biso uh, je pekná prípadová štúdia je dnes. Um, drogové trhy majú zaužívané trasy, kde sa drogy vozia z e, krajín pôvodu. Všetci e, vieme, že je, všeobecne známe, že Afganistan je pôvodom, pôvodná krajina heroínu, kde sa teda pestuje mak a odtiaľto ide do väčšiny sveta, takisto Kolumbia aj kokain. Keď si zoberieme mapu sveta, kde sa tieto drogy vozia, Drivová väčšina drog v Európe prišla cez prístavy z Kolumbie v Rote, do Rotterdamu alebo do, do holandských krajín a odtiaľ, ešte pred nástupom Schengenu, sa to pašovalo cez hranice. Vtedy napríklad na Slovensku bola, kraj, bola kvalita pouličného kokainu okolo 25%. Dnes, už keď sú krajiny v Schengene, tak na Slovensku máme kokain 70%. Čiže čím menej je tých prekážok fyzických, hraničných, tým menej prekážok vidia aj tí tí menej napríklad musia sekať ten produkt z jedného miesta na druhé, od jedného toho medzičlánku k druhému. A napríklad aj heroín sa, sa bol akože obečou len týchto tras. Vtedy v 90 rokoch bola vojna v Juhoslávii a museli sa trochu niektoré pašerácké trasy presmerovať. Namiesto Chorvátska sa, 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 sa z tá balkánska trasa presmerovala cez Severné Macedónsko a cez Rumunsko, po Dunaji sa to dostalo aj do Bratislavy. Čiže my, sme boli krajina, ktorá nebola pripravená ani spoločensky, ani vzdelanosť ne, na prí, príjem takéhoto množstva drog a my sme... Použijem slovo, my sme boli obeťou toho, ja si to z 90 to... rokov pamätám, ako vlastne študent, alebo teda mladý človek, že jednoducho vtedy bolo veľa prednášok aj na školách o drogách a boli, bolo to v tých všetkých časopisoch pre mladých ľudí. Skrátka, drogy to bola veľká téma. Áno. Vtedy to bolo samozrejme ešte veľmi ale keď to porovnám s možno 10 rokov predtým, 80. roky, tak tam štatistiky z režimu nevykazovali nejaký veľký problém s drogami. Čiže my sme nemali ani nejakú príliš veľkú prevenciu, okrem tej moralistickej pozície, že drogy sú zlo, zlo zo západu. Čiže my sme sa nevedeli brániť. Tak ako Guina Biso je dnes kokainovým obchodom, ako západná, krajina západného pobrežia, Afriky, tam sa museli diverzifikovať tie trhy nie cez Európu z Kolumbie, ale už cez Afriku a potom smerom cez Stredozemné more sa to dnes vozí viacej. No tak Guinea aby sa so znova trpí nielen teda korupciou, nie len teda e, zvýšenými e, závislostiami a tak ďalej, ale Slovensko bolo presne takýto prípad ako krajina, ktorá nebola pripravená na tie hrôzy. A... Čiže museli sme reagovať nejako tými trestnými zákonmi Áno, to. áno. To bolo vtedy zlo, drogy a všetci, čo to páchajú, je to vlastne peklo a musíme teraz... Ani tá politická vôľa by pravdepodobne nebola iná, keby nebolo by asi iné riešenie vhodné iba to prísne trestať. Samozrejme, keď poviete, že toto je zlo drog, toto je organizovaný zločin, musíme ho prísne trestať, musíme to odstrániť, tak ľudia to budú podporovať. Lenže my vidíme po, po 20-30 rokoch, že tá, na 60 rokoch v celosvetovom meritku, vidíme, že to trestanie sa ne, Uh, nie je to dokázané ako najlepší spôsob ochrany práv a zdravia týchto ľudí, ktorým to najviac škodilo. Že áno, my sme dosiahli za to to, že, že napríklad vieme ľahšie stíhať organizovaný zločin a vieme drogové zločiny veľmi prísne stíhať, lebo človeku nájdeme niečo vo vrecku, je to už dôkaz veľmi ľahko vyriešiteľný zločin. Ale čo sa týka zdravia tých ľudí... Stále je heroin e, najviac liečenou závislosťou na Slovensku, respektíve látkovou závislosťou, nelegálnych drog okrem alkoholu, to je ďalšia vec, ale väčšina z tých ľudí sú liečení stále užívateľia z 90. rokov. Čiže zdravotné účely. A dnes sú so sebou a celý, áno, áno. a celý čas sa liečia? Celý čas sa, sa, áno, celý čas sa liečia, to je znova tá, tá trošku stigma okolo toho, že tí ľudia nevedia fungovať. Vedia fungovať. V Kanade takíto ľudia fungujú, sú bežne zaradení do života, takisto v krajinách západu Francúzsko už má na to niektoré kroky iné ako trestanie. Môžeme, to, poviem, termín uh, miestnosti bezpečného užívania sa to volá technicky. To je vlastne miestnosť, namiesto toho, aby ľudia si, poviem veľmi zjednodušenie, aby si ľudia na ulici pýchali strekačkou špinavou do členku na v zrakoch celej verejnosti, bez dozoru medicínskeho, tak sa vlastne zriadne miestnosť, kde sú čisté striekačky, kde sú doktorský alebo lekársky dohľad a plus nie ste na, na dohľade tej verejnosti, čiže nepoburujete tú verejnosť a a dá sa tomu, užijem slovo, že mitigovať rizika pod týmto dohľadom oveľa lepšie. Čiže lepšia. nepredávkuje sa, nenakazí sa vírusom HIV, hepatití, dohov a tak právno. ďalej. Áno. Hovoríme Áno. o tom. Áno, len Na... dopoviem. Toto je význam slova harm reduction, teda po slovensky znižovanie negatívnych újim. Mm -hmm. Toto sú tie politiky, ktoré nahrádzajú prohibíciu vo svete. Jednou z tých negatívnych újm pre najmä užívateľov cez strejkačky, bolo prenos krvoprenosných chorôb. A tie sa čistým, výmenou čistých striekačiek obmedzili, respektíve sa odstránil tento problém prenosu krvne prenosných chorôb. Čiže my sme síce nevyliečili toho človeka od užívania drog, či je to naša pozícia ako štátu, nevieme, ale určite sme znížili tie rizika prenosu týchto chorôb, ďalších sociálnych a medicínskych nákladov štátu. Čiže áno, znižujeme, mitigujeme aj napriek tomu, že ten človek neabstinuje. No to si v našich pomeroch viem iba veľmi ťažko predstaviť, priznám sa, keď um, teda chyba zdravotnícky personál aj mm -hmm. na niečo iné. Ale kam sme sa my vlastne aj vôbec uh, v tejto drogovej politike od tých 90. -tých rokov posunuli? Je tam nejaká zmena, nie je tam zmena? No povedal by som, že sme sa sprísnili od 90. rokov. Dokonca uh, pred 90. -tými rokmi, pred tým nástvom tej heroinovej epidémie, uh, boli tresty pre užívateľov do, do pár dávok boli do troch rokov a, pre, a zhabanie veci. Potom v 2000 ro začiatkom milénia, ako sa menil tento prístup, sa sprísňovali á, trestné sadzby, ktoré boli u nás á, do veľkej miery ovplyvnené politikov, nie odbornosťou. Ne nemáme inštitút trestnej politiky, zostal rozdelený Československa v Česku, v Prahe. A my sme odtedy tresty, vy, tým sme ten systém tak zmenili. Že nie len, že máme najprísnejšie tresty, ale je tam ten priestor udelovať tie tresty tak široky, že to môže vy... ten absurdný systém môže viesť k absurdnejším ešte trestom. A to sú presne prípady, ako pán Šipoš a pán Weiser a tak ďalej a tak ďalej vás môžem prerušiť súvisí to s tým, že vlastne aká je hodnota tých drog, každý štvrť drog, v ktorom kraji áno. prepočítané na množstvo, z toho to vzniká alebo sú tam aj iné dôvody, prečo je to udeľovanie trestov také široké v podstate, no. že môžeme mať tie isté tri rastliny vyhodnotené úplne inak v Žiline, inak v Nitre napríklad. No aj to. Prvá vec, to je to je tá celá metodika z určovania tej ceny a určovania a gramáže a určovania tej škody, ale prvá, čo poviem, tri rastlinné marihuany a tri rastliny marihuany môže byť dva veľmi odlišné pojmy. Môže to byť tri kvetinač na stole, kde teda síce je to ten istý počet, ale s menším počtom tých, tých kvetov, alebo to môžu byť tri obrovské stromy v záhrade. Teda aj takto sa to už v krajinách, kde to je legálne pestuje, čo je samozrejme oveľa väčšie, väčší, väčší ob, obnos tej, tej látky. A dôvodov je tam však viacero, nielen uh, prvý dôvod je, že, že zákon to umožňuje. Zákon umožňuje dávať takéto tresty, dokonca štátna politika je stále taká, že trestáme týchto užívateľov, štát to zatiaľ nezmenil, súdy si vlastne robia dobre svoju prácu, keď niekoho potrestajú. Uh, na druhej strane súd má možnosť, poviem, veľmi široký priestor vyložiť ten zákon svojvolne a niektoré dôkazy vykonávať, niektoré uh, expertízy prijať, niektoré neprijať, čiže je to veľmi od, individuálne k, uh, od k prípadu. Ako ste spomínali, metodiku merania výpočtu ceny, to je jeden z faktorov. A ďalší faktor je, kedy vás chyčia, kde vás chyčia a kto vás súdi. Teda, ako ste povedali, tie ceny sa merajú štvrťročne. Metodika je, že za posledného čtvrťroka, koľko bolo vykonaných odchytov, po, aká tam bola priemerná cena, najvyššia, najnižšia. A z toho sa to zapíše do tabuliek, ale my nevieme, ako sa to zapísuje. Nevieme, či sú tam pripustené všetky štatistiky, nevieme, či sa tie štatistiky dostanú do ďalších konaní. Čiže tá metodika je do veľkej miery subjektivizovaná. A počíta sa, napríklad pri pánovi Weiserovi sa počítala cena 10 R za gram a cena pritom bola 5 eur za gram za ten, za ten 4 rok. Čiže my umelo navyšujeme cenu a umelo, umelo navyšujeme trestnosť a je potom na sudcovi, ako vyhodnotí niektoré dôkazy a do akej sázby by to dá. Pán Vajzer je veľmi špecifický prípad, že pri inom znalcovi by mohli, uh, mohlo sa stať, že síce má tú hranicu 16 rokov a prepadnutie majetku, ale ak by sa zmenila znalecká výpoveď, mohol by byť až beztrestný. Nie, že znížený trest, ale beztrestný. Čiže je naozaj veľmi široký ten, uh, široký ten zámer. Povedal by som ešte také bizarnosti z tejto metodiky, napríklad rozhodnutie najvyššieho rozhodnutie súdu z roku 2017, kde experti sa nákaz zistila, že 2 gramy hašišu, ktoré podľa ceny najvyššej mali hodnotu 26 eur a 2 gramy hašišu nie je zase nejaké priveľké množstvo, ale vypočítala nákaz svojou metodikou 91 dávok. 91 dávok, poviem zjednoduše, nie je možné. Nie je možné. Nemohlo to byť iba nejaký omyl? Ako nie, ako bolo to počítané, stať. bohužiaľ, to tabuľkovou metodou na základe účinnej látky, ktorá je pri každom iné. A to akože sa asi dostaneme v tomto rozhovore ešte, ešte neskôr, ale je to naozaj chybná metodika, veľmi subjektivizovaná a potom vznikajú takéto absurdnosti. Uh, napríklad tu má napísané aj, že, že pri tom procese uh, z ktorý je spomínaný, kde, kde pani Čo varila pervitin dostal 9 rokov bez prepadnutia majetku, súd tam vyhodnotil, že aj napriek tomu, že teda bola jasnou členkou organizovanej skupiny, ten majetok, ktorý nadobudla, nenadobudla z tej trestnej činnosti, čiže nemohol byť predmetom zhábania, plus súd vyhodnotil, že nemôže uložiť trest, ktorý by disproporčne zasiahol do toho práva jej rodiny, jej detí, čo sa napríklad pri pánovi Šipošovi ne neaplikovalo. Áno, tam je ten nepomer toho, že tí členovia gangu, to sú všetky tie akcie Venal momentálne, čo sa týka Serede a jej podsvetia, tak mnohokrát majú naozaj nižšie tresty ako pán Šipoš alebo pán Weiser. Pri nich sa dokázalo, že by boli členmi nejakých gangov. Ja takúto Informáciu nemám. Nedokázalo sa samozrejme, že by boli členovia nejakých gangov, ale pra pracuje sa v trestných procesoch veľa s domnienkami. Bohužiaľ na Slovensku máme nastavené do istej hranice, štát sa snaží oddelovať užívateľov od tých výrobcov, dealerov, kriminálnikov, keď to takto zhrniem, na základe nejakých počtov. A to nie je úplne správna metodika. Najdôležitejšie je, ako sa ten človek s tým produktom správa. Či tam je zámer predávať, či tam je zámer šíriť, či tam je zámer škodiť spoločnosti. Bohužiaľ... Niekedy to, aj tieto veci sú veľmi ľahko subjektivizovateľné pre sudcu a pre organčiny v trestnom konaní. A nie je úplne nutné, aby ste teda mali telefónne čísla na, na, na drogových barónov, aby vás považovali za teda členov organizovanej skupiny alebo niekto, kto chce škodiť spoločnosti. No, policajné prezidium k tomu uvádza, aj keď sa rozprávame o tých metodikách, že odborné vyjadrenie, ktoré obsahuje informáciu o hodnote omamnej a psychotropnej látky, je súčasťou vyšetrovacieho spisu ako dôkaz spolu s inými dôkazmi, ktoré boli v priebehu trestného konania zabezpečené a vykonané. Orgány v trestnom konaní s rovnakou starostlivosťou objasňujú okolnosti svedčiace proti obvinenému, ako aj okolnosti, ktoré svedčia v jeho prospech. Takže, a je to teda e, v oboch teda vykonávajú dôkozy tak, aby umožnili súdu spravodlivé rozhodnutie. Toto, ja si cením túto odpoveď policajného zboru, je ale veľmi subjektívna a veľmi vágna. Znova môže sa stať, že sudca aj na základe tejto metodiky vyhodnotí jeden dôkaz inak ako sudca v inom kraji, po prípade v tom istom kraji. Čiže Cením si, že policia toto tak vníma, ale naozaj je to do veľkej miery subjektivizované aj vďaka tejto metodike jej zmenou by sa dosiahlo zníženie niektorých trestov, alebo by sa zjednotilo, alebo by sa zvýšila tá predvydateľnosť tých trestov. Súhlasia o tom viacerí trestní právni, v tomto viacerí trestní právnici, ale vôľa tam asi nie je úplne, ale toto nechcem komentovať. No oni na to hovoria, že vlastne oni nie sú tí, ktorí by určovali ceny, tých drog, ale asi je odpoveď táto na niečo iné. My sa bavíme o tom, prečo sú tie ceny rozličné v rozličných krajoch a ano. prečo sa ten v podstate neukladá trest rovnako na Áno. všetkých miestach. No napríklad si predstavme človeka alebo 1 gram marihuany v Gelnici, 1 gram marihuany v Bratislave. V Bratislave, keďže je viacej ľudí, bude pravdepodobne viacej odchytov odchyt znamená teda, že množstvo zachytených drog. To neznamená, že všetky drogy boli zachytené, ale že nejaká časť. Potom sa predpokladá, že ak je veľa zachytov, tak sa čiernemu trhu darí a bola pravdepodobne vysoká ponuka. Ak je vysoká ponuka, ekonomicky by nám malo vychádzať, že bola aj vysoký dopyt. Vysoká ponuka, vysoký dopyt znamená nižšiu cenu. Čiže v Bratislave bude jeden gram ohodnotený menej ako v kraji, napríklad okres Gialnica, kde ten istý gram bolo v tom kraji menej odchytov, bolo menší dopyt, menšia ponuka, musela byť vyššia cena. Čiže za ten istý gram môžeme dostať v jednom kraji iný trest. Znova ďalšia. Pretože si to tam ťažšie ten človek zháňa, nemusí to byť v realite pravda. je to len počet odchytov. Čiže záleží to aj od kvality policajnej práce, aj od toho, že, v, že v niektorí policajti, s ktorými ja som sa mal šancu rozprávať, už ani nechcú stíhať, po prípade len to riešia napomenutím alebo nejakým neoficiálnym neriešením tohoto prípadu, aj keď majú um, tú povinnosť riešiť tieto prípady ex ofo. Ale záleží to naozaj od policajta, od prokurátora, od sudcu. Niektorí sudcovia nechcú súdiť, už to je teda známe, že sudcovia dá, nechcú súdiť tie prísne tresty, lebo zákon by ich viazal um, dať vysoký trest, napríklad v prípade Roba. A Džuka, ktorý je vo väzbe už myslím si, že 3,5 roka. Tam sa to menilo, áno. A, tam sa to menilo, ale tam bolo zdôvodnenie súdkyne, že ona tiež nesúhlasila s tak prísnou legislatívou, nemyslela si, že to bolo až toľko veľmi uh, škoda pre spoločnosť, tak čakala tie tri roky, na to, aby sa zmenil zákon. Zákon sa nezmenil? Zrejme, zmenil sa až potom, no, na to ako sa bol ano, Na to sa chcem opýtať, že tu od maja platí tá novela z dielne mm -hmm. Olano. Tak čo ona reálne zmenila pre tých užívateľov a možno do, do akej miery dokáže ovplyvniť aj tie prípady, ako je ten robot Džunko, ktorý teda bol prichytený dvakrát. Áno, tam, je tam bolo to je koľko, 13 gramov, potom 7,7 a 12. Áno. Myslím si, že tak nejak Takže to bolo. to bolo nejako z 12 rokov na 5. Na, myslím si, že na 8 bolo prvýkrát a potom Áno. na 5? Teraz sa ešte rieši, že, že vlastne kumulatívny druhý trest za porušenie podmienky, čiže 5 plus 3, ešte aj voči tomu sa idú odvolávať. Pointa je, ale že, že ten zákon ni, nič Robovi nepomohol. Prečo? Uh, lebo sa, prvá vec, uh, Robo bol recidivista. Čiže vlastne tam už nebolo možné ani upustiť od väzby. Recidivista, ale máme moment iba v zmysle toho, že ho prichytili opakovane, alebo áno. robila aj nejakú inú trestnú Nie, činnosť? V, v podmienke ho chytili znova akože mm -hmm. s množstvom, ktoré zodpovedalo už akože, porušeniu zákona. Um, v Prešovskom kraji jedna advokátska kancelária robila analýzu uh, na základe čoho, čo by zmenil tento Olano zákon. V tých uh, ich aktívnych prípadoch mali ich tam 50, v nula prípadoch to niečo zmenilo. Uh, Prečo? To, bolo, uh, tak to uh, sa k tomu. To, dostane sa k tomu uh, v... Zákon menil horné sadzby, ale súd pri určovaní trestu postupuje od spodu. V niektorých prípadoch nemôže súd uložiť iný trest, ako umožňuje, ako zákon prikazuje. To je napríklad ten trest prepadnutia majetku, ktorý sa dostaneme potom, že to bolo uh, spomínané aj Mario Kolikovo. Um, pri v tých množstvách, ktoré Olano, tento návrh Olano rieši, by to robovi nepomohlo, lebo tam tie množstva boli ďaleko väčšie. To je prvá vec, že 7 gramov, myslím si, bolo prvýkrát, 12 bolo ten druhýkrát a Olano riešilo len do tých, do tých jedného gramu alebo do tých troch dávok, myslím si. Pri tých malých množstvách, tam je na výber liečenie, alebo odňatie slobody. A to je taká veľmi falošná dilema, lebo vy keď ste užívateľ, čo si jedenkrát za rok zapáli, náhodou vás proste chytia, akorát tedy policia, ste síce v tej sadzbe, kde si môžete vybrať buď odňatie slobody na jeden rok, alebo, alebo, liečbu. Ale na čo vám je liečba, keď, keď vy ste si to jedenkrát za rok iba chceli zapáliť? Na čo? Na čo vám je tá, tá trestná sadzba, keď vy ste vlastne spoločnosti neškodili, okrem toho, že ste teda podporili čierny trh. Áno, to sa dá rátať ako implicitná škoda na spoločnosti, ale vy to liečenie nepotrebujete, čiže ten zákon je neadresný. No to my nevieme, či ten človek fajčí každý deň, alebo či sme ho prichytili tak, že to prvý to... raz vyskúšal na druhej strane. No ale toto by malo lepšie posudzovať psychiatr a psychiatrický pracovníci a ako policajt. Policajt samozrejme, keď má, má zákon, ktorý hovorí, že pri takom množstve potrestať, tak pre je to, nechcem samozrejme stigmatizovať policiu ale, alebo myslieť nejak negatívne, ale je veľmi ľahké vyšetrovať drogové trestné činy, lebo človek už má väčšinou pri sebe tu jednu, jeden sáčok, má tam nejaké množstvo zaistený dôkaz, veľmi ľahko vyriešiteľná policajná práca. A trochu ma mrzí, že Olano pri, pri tejto zmene zákona viedlo dlhé rozhovory aj teda v médiách. Aj sa dosť, poviem, že viezlo na prípadoch pána Šipoša, pána Vajzera, aj teda Roba, a im to nepomohlo. Robo dostal 5, podľa, 5 rokov podľa starej sadzby a pointa, ktorú to nerieši najviac, je, že, že Olano nejak nevyriešil to, odkiaľ si ten človek má zabezpečiť ten produkt. Sice do troch tých dávok, do toho jedného gramu vy nie ste v tej trestnej sadbe môžete ísť na liečenie, ale stále kým sa dostanete ku tým trom dávkam, musíte porušiť zákon. A toto to neriešilo. A by sa, aby ste boli bestresní, by sa vám to doslova muselo zjaviť, čo je až tak vtipné. Čiže čo by tam pomohlo, zákona. aby si človek mohol nejakú jednu rastlinu pestovať a vtedy si z toho vyrobiť hmm. ten gram? Alebo ako? Či sa to vôbec dá zákonne nejako ošetriť? Dá sa to zákonne ošetriť, ale to pestovanie je tiež také do istej miery sivá zóna práva. Napríklad v Rakúsku to majú už dlhodobo, že môžete si 5 rastlín pestovať a v rámci toho, nazvem to, že hobby, ako pestovanie zahrad, krčenie a stále je nelegálne mať držbu nad určité gramy. Zákon predpokladá, že vy budete mať pri piatich rastlinách vyšší počet, ako je dovolené, ale zákon vám to, rastie vyhláška, vám to prikazuje sa toho zbaviť. Zbaviť v zmysle osobná spotreba, výroba nejakých masíček a tak ďalej. Ale ani v Rakúsku sa tento model nie je úplne udržateľný, len to bolo také preklanovacie obdobie. Čo by bolo dobré, je, je samozrejme úplne upustiť od kriminalizácie, regulovať to štátnym predajom a možno samozrejme aj umožniť to pestovanie, ale to je, to je diskusia, kde akože ešte nie sme, my sa ešte o tom, či človek mají do 20 rokov, za 20 rokov to do, asi dva ani nevyriešime túto vec, ale vieme sa vrátiť k, tým prešovs, k tej prešovskej kancelárii, že prečo napríklad tamto ani v jednom z 50 prípadov nepomohlo? A, nemám ich a všetky samozrejme načítané, ale viem si predstaviť, sú vy si to že... to s tými sadzbami v podstate spodnými, alebo Aj to, ale napríklad predstavujem si, že, je veľmi už nepravdepodobné, že užívateľ, ktorý užíva každý deň, si musí ten jeden gram. Hej, jeden gram sú 3 cigarety marihuanovené, to je taká tá domnenka. A, Človek, čo fajčí cigarety každý deň, tak vyfajčí 20. Človek, čo fajčí marihuanu, každý deň nevyfajčí asi 20, ale budú to viacej ako 3. Čiže človek vždycky pravidelný užívateľ sa asi dostane na tú sadzbu robo, aj keď mal to množstvo väčšie, tak to má stále na osobnú spotrebu, stále bol v tej sadzbe ako keby domneli dealer. Čiže tam je pravdepodobne podľa mňa ten problém, že nemáme dostatočne vysokú nastavenú tú hranicu. Zákon nutí doslova tých užívateľov ísť si po ten jeden gram, ak by mali spotrebu 3 cigarety denne, mal, mali by, museli by ísť na ten čierny trh každý deň, čo má samozrejme ďalšie rizika. No a tá novela, ktorú pripravuje ministerka Koliková, tá by to nejako je táto novela nejak prepracovanejšia? Lebo ona, ona sa teda netýka len marihuany, ale aj iných drog, kde sú tie dávky upravené nejakým spôsobom. V čom je táto novela iná? Alebo v čom by vedela pomôcť možno aj tomu robovi? No neviem po, konkrétne, či by robovi pomohla. Vieme, že vo, myslím si, že robovi pri, tých prv, pri tom prvom skutku by sa mohlo znovu otvoriť konanie. Tam by sa do 10 gramov neskúmalo, že, že aké je tam počet účinnej látky pardon, a tak ďalej. A, Poviem tak, ja som šťastný za túto novelu, lebo je komplexnejšia ako ten zákon OLANO. Na druhej strane je to kompromis nie medzi odborným a, a moderným ale medzi slovenským a, a odborným. Um, veľa vecí je tam ešte nedopracovaných. Samozrejme, ten problém toho, že kde si to zabezpečí, človek rieši to, že si... Áno, táto novela určuje počet rasting, ktoré si človek môže vypestovať. Je tam riešené aj počet pestovania hubičiek, je tam dovolených, myslím, 10 gramov psilocibinových hubičiek, je tam tabulkovou metodou určené, do akej miery môže tam byť pomer THC povedal by som, že ešte aj to by si chcelo nejaké zmeny. Čo je dobré, že ministerka najprv síce tam mala pri pestovateľoch napísaný aj trest prepadnutia majetku, ale na základe reakcií, prvých reakcií médií ona povedala, že je v jej záujme tento trest vyhodiť. Na, ale stále pestovateľia môžu byť v tej, v tej sadzbe 25 rokov, aj keby z toho nemali ako nejaký organizovaný príjem. A poviem tak, že je to, odstraňujeme ten pojem vlastnú spotrebu a obvyklá jednorazová dávka, čo je, čo je, veľký posun, lebo toto aj vedci hovorili, že je vedecký nezmysel. Jednorazovú obvyklú dávku má každý človek iný podľa, podľa tolerancie, podľa predispozície medicínskych telesných, podľa toho, aký má vek, alebo či sa zobudil, to je naozaj veľmi individuálne. Česky sú dokonca hovorili, že zákonodárca toto nemôže určiť, že to môže určiť iba súd. Rozdiel je tam nepatrné malé väčšie a mimoriadne veľké množstvo na základe hmoty a minimálneho množstva THC čo si myslím, že je dobrá myšlienka, ale znova, uh, napríklad pri, pri uh, covid -e boli také, také tendencie, že ľudia si do karantény nakupovali viacej, aby nemuseli každý deň sa vystavovať tomu riziku prenosu vírusu. A títo ľudia sú stále iba užívateľia, ale aj tento zákon už nimi narába ako s dílermi, lebo sa tam nastavila nejaká číselná na hranica a na túto hranicu ste automaticky díler. Um, do jedného gramu by nebolo možné uložiť odňatie slobody, čo je sympatické, to poviem, ale znova vrátim sa k tomu argumentu, že jeden gram naozaj nie je úplne veľa. A nevieme stále povedať, nevieme, pri, ľudia si nevedia určiť, že ako je tam účinná dávka z toho, čo si kúpia, čiže nevedia pri istej dávke zistiť, že aký trest ich čaká. A... A teda nemáme zabezpečené znova okrem toho pestovania, ktoré je tiež trestné na nejakú dávku, som zvedavý, ako by to v aplikačnej praxi sa vymáhalo, a nemáme si to človek odkiaľ zabezpečiť. Tu sa dostávame ku tej téme coffee shopov a, a sú, tých, tých uh, marihuanových klubov, ako sú v Španielsku, ale k tomu sa myslím tiež dostane. Ja Dobre, ale poviem puš, ešte, prepašte, pr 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 poslednú vec k tomu to chcem povedať. Veľmi oceňujem, asi som bol súčasný sú medzirezortného pripomienkového konania, veľmi oceňujem, že ministerstvo túto tematiku vníma ako niečo dlhodobo neudržateľné tento plán na stole, myslím si od 2004. Riešia to komplexnejšie systémovo ako Olano, za čo sa veľmi cením, ale... Veľmi ma mrzí, že nie je k tomu politická podpora. Tá odborná diskusia nie len uh, teda v rámci ministerstiev je nejaká kvalitná, ale v rámci parlamentu je to veľmi žalostná úroveň diskusie. Tak to ma privádza možno k otázke, že do akej miery v tých jednotlivých krajinách, lebo uh, možno si môžeme pozrieť aj tabulku uh, podľa Európskeho monitorovacieho centra, minimálne 83 miliónov európanov vo veku 15 až 64 rokov niekedy v živote užilo nejakú drogu mm -hmm. a za minulý rok konkrétne kanabis to bolo 22 miliónov obyvateľov EÚ pričom podľa tých odhadov zhruba 1% tých Európanov ho užíva denne. Keď to počujeme, to sú pomerne také, že dosť vysoké čísla. Nedá sa povedať, že je to niečo, čo je veľmi okrajové, že to nerobí nikto. A teraz tie jednotlivé krajiny majú veľmi, veľmi rozdielne prístupy k tomu. Do akej miery je to v tých jednotlivých krajinách otázka toho, či, je, či sú pri moci konzervatívci, či sú pri moci liberáli, alebo... Tie krajiny majú nejaké svoje odborné inštitúcie, ktoré vlastne dávajú nejaké odporúčania, ako to má fungovať. Pretože u nás väčšinou teda ten pokus tu bol už pri minulej vláde. Mm -hmm. Mala to ministerka Lucia Žitňanská a náražalo to na nevolu SNS. Mm -hmm. Teraz tiež sú tie koaličné pomery také, aké sú a nevyzerá to veľmi optimisticky, ak tá vôbec vláda ešte prežije. Tak do akej miery rozhoduje o tomto politické nastavenie v daných krajinách a do akej miery odbornosť? Ako som už spomínal, my na Slovensku po rozpade Československa nemáme uh, inštitút trestnej politiky, ten zostal v Prahe. Čiže u nás trestné sadzby neurčujú odborníci a odborníčky u nás tu určujú politici. Čiže vždy to bude politické rozhodnutie. Nechcem sa teraz z nikoho dotknúť, ale určite politické rozhodnutie je menej odborné ako odborné rozhodnutie. Čiže my aj keby, že vedecké štúdie, ktoré už to dokazujú, že, že trestanie nie je vhodný spôsob obmedzovania uh, dopytu, regulácie dopytu, tak by sme sa aj tak rozhodli, že budeme takto konzervat, konzervatívne, možno aj zlý výraz, že budeme moralisticky pozerať na užívateľov. Že všetci, teda, čo sa dotknú drog, sú, sú zlí, nepotrební, rozpadnuté fetky a všetky tieto stereotypy sa u nás zaužívali. Jedným z dôvodov je ale nepochopenie toho problému ako niečoho širšieho, ako čisto od oblasti trestného práva. pred 100 rokmi, keď ešte teda svet netušil vojne proti drogám, bola väčšina užívateľov pod dohľadom lekárov, lebo teda ste si mohli v lekárni kúpiť kokain, heroin, bolo to také, že akože ešte dnes sa na tom smejeme, ale potom sme sa dostali, akože užívateľia sa dostali pod dohľad policie, ktorá je, poviem to tak, určite radšej, keď sa s nimi nemusí príliš dlho uh, riešiť, radšej zavrie a je to predsa len jednoduchšie, moralistickejšie povedať, tento je zlý a, a tak. Lenže je to veľmi alibistické povedať, že toto je jedno riešenie na všetky. Ako som už spomínal, 80% ľudí nemá, už, užívateľov nemá zniženú kvalitu života a potrebuje možno úplne inú intervenciu štátu ako tých 10, 5 1 ktorí majú naozaj rizikové užívanie, ktorí potrebujú sociálnu pomoc, prevenciu, medicínsku asistenciu a tak ďalej a tak ďalej. A štát sa tvári, že tým zákazom vlastne pomáhame všetkým rovnako. No nie, niektorým zasahujeme do niektorým tie práva nerespektujeme a mali by si štáty uvedomiť, že potrebujeme tie práva a záujmy chrániť pre všetkých. Toto je jedna zmena, ktorá sa dnes deje na úrovni toho, tej medzinárodnej debaty, že vojna proti drogám, teda tie tri dohovory, sa postupne slabnú na tom konsenze. Uh, začínajú už aj krajiny Kanada, Uruguay, už to majú niekoľko rokov, že idú proti týmto medzinárodným zmluvám. Európska únia zatiaľ sa hýbe k legislatíve, ale už aj krajiny Európskej únie, Luxembursko, Nemecko idú legalizovať toto medicínske užívanie, aj rekreačné užívanie. Čiže mení sa celý ten systém z toho, že sa ideme pozerať aj na medzinárodnom poli na drogy ako niečo zlé. A ideme sa práve pozerať na to, že centrum našho sústredenia nemajú byť a, drogy, ale ľudia potreba ich ochrany. Čiže ak, ak toto zodpoveda tú otázku, že prečo sú tie rozdiely také veľké, povedal by som, lebo sme naskočili na tú vlnu poznania relatívne neskoro. Nemali sme možno takú skúsenosť s tými drogami ako krajina, nebol samozrejme politický záujem. Okrem toho, že tie rezorty trestného spravodlivosti a vnútra boli obsadené konzervatívnejšími politikmi a političkami za tie posledné vlády, Neriešili sme to nikdy zo, zo zdravotníctva, zo školstva, zo sociálnych vecí. To je naozaj multispektrálny komplexný problém, ktorý vieme ovplyvňovať zmenami politik nielen v trestnom zákone. Ale ako sa v tomto napríklad môžu ochrániť deti, povedzme, keď nechcem, aby 15-ročné dieťa nosilo domov čokoľvek, nielen marihuanu, ale aby nenasadlo na iné drogy. Alebo na tie syntetické momentálne. No. Ďakujem veľmi pekne za túto otázku. Ja na každom jednom vystúpení, kde, kde som hovorím, že najväčšou obeťou vojny proti drogám sú deti. Ako náhle vy niečo vymedzíte z legálneho, regulovaného trhu, dáte to na neregulovaný trh, tak ten dealer vlastne, jeho nezaujíma, koľko máte rokov, on si od vás občiansky nevypýta. Tam je jednoduchá rovnica, dopyt a ponuka. Mám peniaze, dostanem produkt. A samozrejme, niektorí už tej, v tej komunite, napríklad medzi užívateľmi marihuany, kde sa to vyvinulo do subkultúry, si uvedomia, že to nie je dobré predávať neplnoletým, ale Prvoradým, prvoradým, záujmom toho človeka aj zbohatnúť. Hej, že to je, to je práca. A, a, už sa dokázateľné štúdie, aj teda napríklad Kanada, Amerika, že sa znížili pri vhodnej regulácii počty tínedžerských a mladých užívateľov, keď to štát reguluje. Že je lepšie predsa len, keď si idete vykúpiť do obchodu a, alkohol, po prípade tú marihuanu, ukážete tam ochránkárovi svoj občianský, on povie, že máte 18 rokov, dosť a napríklad ešte by bolo dobré, aby ste to zabalili ako v Kanade do, do nepresvitného kontajnera, respektíve nepresvítnej sačku, aby sa to nedostávalo na tie oči verejnosti a sú vymedzené zóny, kde teda môžete užívať, nemôžete, kde to ovplyvňuje, tu mladí, že to neovplyvňuje. Tu, Čiže 15-ročný príde a nedostane, áno. 15-ročný asi to? ani nepríde do toho podniku, to je, to je ako v kasíne. No ale dnes máme bohužiaľ dáta ESPAT, uh, to je European School Project on Alcohol and Drugs, kde Slovensko sa umiestňuje na veľmi zlých priečkach. Vieme, že od 11 rokov máme dáta, že sú prístupné skoro všetky drogy, nielen marihuana, nielen teda LSD, extaza a tak ďalej, ale sa napríklad teraz veľmi zvýšil výskyt predávko predávkovania, brania legálnych liekov na, na účel zábavy. Medzi mladými 11-ročné deti, už teda každé 9-11-ročné dieťa si dalo nejaký liek z lekárne na účel párty zábavy, čo sú naozaj pre mňa veľmi smutné štatistiky. Bolo by vhodné, aby štát do tejto rovnice, ja to nazvem, že aby tú neviditeľnú ruku trhu štát proste sa snažil odtlačiť od mladých. A Čiže hovoríme o tom, že aj keď sú tu vysoké tresty, tí mladí k tomu napriek tomu majú prístup a užívajú to vo vysokej miere. Áno. A ešte tam je ten najhorší problém je, že pre mladých uh, my sa môžeme tu ideologicky baviť o tom, či, či a čo sú drogy zlé dobre. Dokázateľne horšie sú v, vo vyvíjajúcom sa mozgu. To je 20 až 25 rokov podľa neurologov a bolo by vhodné, aby sme tým deťom dali šancu na, na rozvoj bez tohoto, aby sa im to nedostávalo. Nie len teda samozrejme nelegálne drogy, ale škodí mozgu rozvíjajúcemu sa aj alkohol, aj kofeín, aj nikotín. A my, my máme mladých fajčerov, máme v romských osadách veľmi rozšírené užívanie v tehotenstve dokonca energetických nápojov, mladí to normalizujú, čo je veľmi zle na srdce aj, aj počas teda mladosti. Uviedol by som tu ako príklad vhodný Island. Tam síce ešte neupravili úplne dekriminalizačnej rovine drogy, čo oni spravili je poskytli deťom alternatívu. A veľmi to skúsim zjednodušiť tú rovnicu. Ako náhle na Slovensku dieťa vyjde zo školy? ide, poviem to tak jednoducho, za školu na ulicu. Hej, tam niektorí majú možnosť, že sa o nich rodičia vedia postarať a vytvoriť im štruktúrované pobede, niektorí nemajú. A práve tieto, títo mladí ľudia sú vo väčšom riziku, že sa dostanú k tomu rizikovému správaniu. Na Islande, keby ste v 90. rokoch, v 97. a 98. išli v Reykjaviku po hlavnej ulici o 11. večer, tak by ste našli kopec mladých ľudí pod filmom alkoholu a drog. Island, čo spravil, je, že bez toho, aby použil slovo droga, Napríklad znížil počet fajčerov mladistvých zo 40% na 17%. To sú extrémne rozdiely počet 20 rokov. Spravil to tak, že namiesto toho, aby to dieťa bolo na ulici, tak štát sa o neho stará v tom pobednom čase, kedy sú rodičia ešte stále v práci a ešte sa ani nestarajú. V zmysle, môžeme sa tu rozprávať o krúžkovnom, čo je akože také úsmevné porovnanie s týmto projektom, čo spravili na Islande, ale štát vytvorí naozaj štrukturovaný čas mladým, keď sú mladí z ulice a majú čo robiť pre, veľmi to zjednodušené teraz, tak sa čaž, ťažšie dostanú k drogám. A tento experiment zafungoval po 20 rokoch. Nie len to, že sa znížili počty užívateľov, mladiství majú menšie negatívne e, javy, plus teda samozrejme sa to. Plus tam r... majú veľa hudobníkov a spisovateľov. Toto, napríklad, áno, áno, že sa áno? to aj v športe, napríklad, uvádzam príklad, že v tom 20-ročnom období e, Island, ktorá je krajina s menej počtom e, obyvateľov ako Bratislava, dostala futbalový tím na Majstrovstvo Európy a Majstrovstvo sveta. A takto a sa. všetci im to, fandili, to všetci si fandili, ten... áno. Čiže toto je tiež jeden z dôsledkov tých systematických mm -hmm. mládežnických politík ktoré vlastne slúži ako prevencia mladým. Áno, ak by sme toto aplikovali aj na Slovensku, bolo by vhodné to doplniť aj tú reguláciu trhu, lebo nemôžeme sa tváriť, že nikto z tých mladých neužíva, ale vhodná prevencia, vhodná regulácia a potom vhodná represia v, tom, v, tej, v, tom, v tej kombinácii to vyriešia oveľa lepšie ako jedno jediné z týchto troch riešení. Ako sa osvedčili uh, vlastne na západe alebo tej, na západnej, v západnej Európe tie kanabisové kluby? A vôbec celkovo v tých krajinách, kde sa tá politika liberalizovala, aké sú výsledky? No pozrieme sa vždycky na to z toho uhla, aký problém sa tá krajina snažila riešiť. Holandsko, Viete, nejaké príklady Holandsko bola príkladov. presne taká no. krajina, ktorá bola dlho za za príklad práve tými coffee shopmi, ale ľudia možno si neuvedomujú, že tie coffee shopy, to čo predávali, boli zásobované z nelegálneho pestovania. Toto sa už aj teraz mení, aj každý holandian by vám povedal, že nesúhlasí úplne s takýmto tiež sivým spôsobom, ale v Španielsku, aj teda v ďalších krajinách, tento model tých, tých sociálnych klubov, Funguje tak, že vlastne marihuana aj z povahy predaja je veľmi komunitná droga. Nemusíte ju prevažať cez pol sveta, aby ste ju dostali. Vypestujete u seba v skleníku, ľudia mimo pár domov okolo vás o tom nemusia vôbec vedieť. Hej? No a teraz... A, poviem to tak znova zjednodušene. A, je dobré, že sa to tvorí komunita, lebo tá komunita stále seba kom kontroluje. V Španielsku potrebujete kartičku, aby ste sa do toho klubu dostali, čiže znova je tam nejaký výberový proces, že sa tam nedostane úplne každý sú nejaké pravidla pre tie samotné sociálne kluby, je tam nejaký ochránkar, je to nie úplne na očiach, keď poviem. A plus sa rieši aj zmluvy bilaterálne medzi pestovateľmi a tými klubmi. Že oni to nemôžu... Ktorí pre... sú nejakí legálni tí pestovateľi. No áno, je to mm -hmm. vždy na tej dohode, na zmluve, že nebudú predávať ďalej. Toto rieši to, že sa, veľmi vytvori, že sa vytvorí alternatíva tomu čiernemu trhu a, a má možnosť si tu zabezpečiť ten svoj produkt inde, môže samozrejme v bezpečnom prostredí sa učiť o tom, užívať a neotravovať s tým spoločnosť, keď to takto poviem. Je to veľmi, um, poviem, že, že záujem užívateľov. Uh, v, toto, um, taký to bol výsledok, že, že aj užívateľe potrebujú bezpečie, tak sa vytvorili tie sociálne kluby. Ja si myslím, že je to veľmi múdre riešenie, lebo aj vychádzame v ústretí tým ľuďom, ktorí nechcú, aby sa fajčilo na ulici, a aj vychádzame v ústretí tým ľuďom, ktorí chcú fajčiť, hej, keď to takto znova zjednoduším. Bola by to cesta určite aj, aj na Slovensku, si myslím. No tam, kde tá politika voľnejšia, znižilo to nejako aktivity tých gangov drogových, alebo aké sú výsledky no, toho? Uvediem príklad Kanady. Kanada v 2017 alebo 2018 myslím si, že legalizovala rekreačné užívanie. Majú dosť veľa byrokracie okolo toho oproti Amerike, ale prvýkrát po 4 rokoch sa im tento rok podarilo prevýšiť trž by legálneho trhu s marihuanou s nelegálnym trhom. Čiže áno, je to pointa e, obmedziť príjmy toho čierneho trhu, no, sa, ale e, trvá to nejaký čas. Ne, nestalo sa samozrejme deň od dňa. Pozorujeme tie zmeny na iných indikátoroch v iných krajinách, napríklad v Portugalsku, keď sa dekriminalizovalo, tak sa tie peniaze, ktoré predtým boli naozaj v Portugalsku veľmi veľký problém s heroínom a s užívateľmi na ulici, a keď sa dekriminalizovalo, tie peniaze, ktoré boli používané na tú represiu pre organičené v trestnom konaní, sa investovali do prevencie. Tam za vami nedojde iba policajt, ale dojde za vami teda akože medicínsky pracovník, sociálny pracovník a policajt. A ten medicínsky pracovník nám povie, no pozrite, ak budete užívať ďalej, budete mať takéto rizika, ak budete sociálne sociálnym pracovníkom máte takéto možnosti programov okolo seba, ktoré vám pomôžu a teda policia vám povie, že bolo by dobré, aby si to nerobili pre deťmi a je to v rovine takého upozorňovania. A toto malo za výsledok, že sa na začiatku trošku stúpol počet užívateľov, ale potom veľmi rapidne tá krivka klesla, klesol počet úmrtí a už nie je ani taký problém s, tým HIV a so šíriteľnými chorobami. Čiže znova, ak sa pozrieme, tak každá krajina mala svoj špecifický problém. V Kanade, v Amerike to bolo ta, ten čierny trh, v Portugalsku bolo naozaj ten, ten výskyt toho predávkovania a tých umrtí. Každá krajina sa nejak snažila adresovať ten problém, každá to robila nejakými projektami, krokmi, z ktorých sa my môžeme poučiť. Napríklad by som znova spomenul ten Island, že na Slovensku kebyže chceme riešiť ten, ten počet mladistých, ktorí sa vedia dostať ku drogám, ja by som ešte spomenul takú veľmi peknú štatistiku, jeden poslanec Olano dal predperňami na svoju sociálnu sieť odniekať o štatistiku, že vraj 40 mladých sa akože, užívam aj marihuanu, čo žiadne z tých výskumov, ktoré tu dnes preberáme, nepotvrdzujú. Tam je, sú tie čísla okolo 15 alebo 25 záleží, že podľa akej metodiky sa, sa pozeráme. Čiže My asi sa tak... zaoberáme tým monitorovacím centrom. Teda. Prekrásko z času ešte veľmi stručne. Čím to je, že na druhej strane to sú všetky tie možno nejaké benefity, ktoré uvádzate, že na druhej strane vlastne počet pribúda ľudí, ktorí musia byť ošetrení použití mm -hmm. kanabisu a sú už aj nejaké prípady a vstúpa aj počet ľudí, ktorí vlastne potrebujú ako keby liečbu. Čím to mm -hmm. je to že silnejší alebo je to namiešané niečím? No, toto ste povedali dve, dve tie hlavné veci. Prvá vec, trhy... Uh, keďže sú v ilegalite, sa snažia ten produkt čo najviac koncentrovať, aby sa čo najviac akože v jednej krabici pripravilo toho produktu. Čiže sa zvyšuje koncentrácia. Marihuana, ktorá bola dostupná v čase hippies, v 60. rokoch mala okolo niekde 10%, čo dnes by ľudia považovali za relatívne slabú marihuanu. Dnes už teda vyšla tento týždeň Európska monitorovacia správa, a sa uh, uvádza monitorovací centrum, že priemerná uh, koncentrácia THC v marihuane dostupnej je 21%. Toto poviem, že je naozaj veľa. Uh, zvyšuje sa počet syntetických kanabinoidov, ktoré majú úplne iný uh, účinok na človeka ako tá, tá marihuana, ktorá je dostupná teda v záhradkách alebo v minulosti, uh, ktorá bola dostupná. Tie fénixové slzy a tie deby, ako sa to povie, to sú, nechcem tu teraz zaberať uh, týmto čas, ale to sú naozaj že úplne iné účinky, aj sedatívnejšie, aj teda vyvola väčšie riziko vzniku psychózy. Plus je samozrejme ten faktor, že či už máte ten mozog rozvinutý, či ste dospelý človek, či, či viete tie rizika, alebo je to aj mladý človek. A ďalšiu veľmi dôležitú úlohu zohrávať to, že prečo si to idete dať. To je ten set, ten setting, nastavenie mysle. Ak si idem dať niečo, aby som sa zabavil, trošku zmenil vnímanie, tak si človek asi nedá tak veľa. Ale ako náhle sú možno tie aj motivácie dnešných mladých ľudí utlmiť niektoré hlasy, hlavek, prepačte, že takýto pojem použijem, tak. problémy Snaží sa to um, stlmiť čo najsilnejšou to, to, to látkou. Nie je to bezpečné a bohužiaľ toto je presne dôsledok tej ilegality, že tie drogy nekontrolovateľne silnejú. V Česku už dekriminalizovaný trh určuje hornú hranicu, ktorá je 2021 Myslím si, že to je dostatočné. A aby ten užívateľ si mohol aj vyvolať tie svoje stavy, aj to nebolo tak nebezpečné. Tomu musím spomenúť, ale pána Weizera, uh -huh. u ktorého bolo teda 11 rastlín a 8 z nich bolo pod 2% uh -huh. dokonca a ďalšie medzi dvoma a tromi. Čiže ten rozdiel, kedy už vlastne súd považoval tie rastliny za také, že môžu spôsobiť omámenie, je naozaj veľké, ak sa tu bavíme o nejakých 20% uh -huh. a 3%, len... No dokonca poviem aktualizáciu z tohto prípadu a, a ználec sa vyjadril na novo k tomuto prípadu presne pána Weizera, že tie jeho 2,8%, čo bola tá najvyššia koncentrácia, ktorú mu v jednej z tých troch nadlimitných rastlinách našli, že tých 2,8% nemôže, e, nemôže, vyvolávať závislosť, nemôže byť psychotrop, nemôže byť psychoaktívne, čo je ako samozrejme iný medicínsky pojem, ale čo sa tým snaží povedať, že pán Weizer nemohol takúto trávu predať, lebo by ju nikto nekúpil. Hej, lebo ten, ten NACA má napríklad v štatistikách uvedený priemer zachytenej marihuany 11% THC. Vieme, že ten priemer európsky je vyšší, pravdepodobne sa to bude hýbať na trhu reálne medzi tými 11 a 21 možno trošku vyššie, tie 2,8 môžu vás mierne intoxikovať, ale nie je to niečo, čo by ste si chceli kúpiť. A dať za to peniaze. za to peniaze, áno. Takže to môže predstavovať aj nejaký zvrat v jeho v prípade? E, áno, je, záleží od sudcu a od sudkynia, ako sa postaví ku vykonávaniu tých dôkazov, ale je tam možnosť, že buď dostane na jednej strane tých 16 rokov a prepadnutie majetku, alebo ak sa uzná iná svedecká výpoveď, môže byť až beztrestný. Ak Respektíve bym... ten nový posudok. Respektíve presne tento nový posudok. Čiže tam je naozaj veľmi široké veľmi závislo od tej individuálnej, individuálneho prípadu od toho, čo sa súdce rozhodne vyhodnotiť a čo nie. Posledná vec, medicínske konope. Tento týždeň by o tom mali rokovať aj naši odborníci na neurológiu, paliatívnu starostlivosť, onkológiu. Zdá sa, že načrtáva sa možno nejaká zmena aj v tomto smere u nás. Na čo všetko sa to medicínske konope môže e, využívať, a aké sú vôbec trendy vo svete. No, Aj v tomto teda zaostávame? Lebo viem, že nie, keď som si pozal štatistiky, nie všetky európske krajiny ho umožňuje to možno tak pol na pol. Áno, ešte to nie je zjednotené, ale už vieme o tom, že Európsky parlament e, pracuje na legislatíve, ktorá by to zjednotila prístupnosť medicínskej marihuany do roku 2030. Jedno prelomové rozhodnutie Európskeho súdneho dvora, že ak vám predpíšu e, marihuanu v jednom štáte členskom Európskej únie, tak vás nemôže za to stíhať trestne v inom štáte. E, najprv by som povedal, taký pojem právo na najvyšší dosiahnutelný stupeň zdravotnej starostlivosti. Podľa rozsudkov medzinárodných súdov vieme, že ak vám niečo pomáha, v vašich symptómoch, mali by ste mať k tomu prístup. Je ale veľmi nebezpečné tá samoliečba, tá samodiagnostika ak by ste to mali možnosť konzultovať s odborníkom a povedal by vám, že toto vám pomôže, je to super. Nemôžem ale povedať s istotou, že sú na to dostatočne vzdelaní slovenskí lekári a lekárky. Napríklad nemáme tu vzdelávanie adiktológie, máme veľmi obmedzený počet adiktológov a adiktologičiek na Slovensku tá konverzácia sa musí posunúť aj na to, že, že to pomáha. Svetová zdravotnícka organizácia už uznala toto. V 2020. prelomové rozhodnutie odporúčila Marihuanu vyňať z tých zakázaných látok v, tom istom, v tej istej kategórii, ako je kokain a heroín, čo je samozrejme hlúposť. Bohužiaľ, slovenský zákonný aj zákon o psychotropných látkach sa stále orientuje podľa tých starých delení a dosť demonizuje Marihuanu. A ak by som povedal ďalej, osvedčil sa to v individuálnych prípadoch, dokumentov aj na Netflixe, dosť o tom, že to pomáha pri epileptických záchvatoch, niektorým ľuďom to pomáha uvoľniť svalstvo, uh, Vyskutuje utlmovať sa bolesti. Skleroze multiplex ano. napríklad. Áno, mhm. a je rozdiel vlastne, v Česku napríklad uh, medicínska marihuana je obmedzená tým, aby vám to predpísal špecialista, čo je samozrejme dobre, uh, na taxatívne vymedzený počet symptómov, čo je, čo je skvelé. V niektoré krajiny hovoria, že už by vám to mal byť schopný predpísať aj všeobecný lekár, ale znova je to podľa mňa ovplyvnené do veľkej miery nedostatkom informácií, ktoré Môže v Áno, ale... si, že bolí ma chrbát, predpíšu. Mi asi zrejme tak by to a, tuto nemalo. by som argumentoval tým, že na Slovensku, keď vás boli hrdlo, tak si dať, dať prvú pálenku a takto sa samodiagnostikujeme, čo samozrejme ani žiadny doktor by vám nemusel odporúčať, lebo tam je vznik závislosti na alkohole už po prvom poháriku, ale predsa len sa ľudia k tomuto utiekajú. A sme veľmi v tejto debate poznačení nedostatkom výskumu a nedostatkom tej predchádzajúcej debaty. Ja budem rád, keď sa ľudia k tomuto dostanú, ale tuto už sa rozprávame nie v rovine trestného práva, ale v rovine ľudských práv. Niečo, čo ľuďom by malo patriť. A zlepšiť a... život možno? nie, že možno, určite máme ľudí, ja, ja osobne dostávam teraz po, po tom boome medializačnom viacej rozpráv na svoje súkromné profily od ľudí, ktorí už užívajú, ľuďom, ktorým to pomáha medicínsky a ľudia, ktorí k tomu nemajú legálny prístup. Čiže bohužiaľ sa vystavujú taj, taj, tomu väzeniu každý deň. Tiež sme sa rozprávali s pacientkou, ktorá je vo finálnom štádiu rakoviny a tvrdí, že to pomáha lepšie ako opiaty, takže skúsenosti by... s tým pacienti asi majú, ale musí sa k tomu dostať legálne, samozrejme. Áno. A plus teda samozrejme tam je to riziko, že človek väčšinou vie, ani v tej medicínskej marihuane, keď nie je nelegálna, nevie, aký počet tej účinnej látky tam je, nevie, aké je tam koncentrácia, potom tá liečba môže byť samozrejme týmto poznačená. Ak by sme ale mali, ja veľmi hovorím rád takú, takú prúpovidku, že radšej si kúpim tabletku alebo marihuanu od človeka v bielom plášti ako od človeka v čiernom kabáte. Čiže ten odborník, ktorý k tomu bude mať informácie, bude použiť slovo to, bude vedieť, že koľko je tam percent, koľko je tam gramov, aké to môže mať účinky, bude vám tú liečbu vedieť lepšie nastaviť. Klinické štúdie na to už sú na Slovensku, máme už nejaké lieky, ktoré na Slovensku by to bolo samozrejme rozhodnutie štátneho úradu na kontrolu liečiv, ale poslednú vec by som chcel povedať, že nielen marihuana má medicínsky potenciál. Toto už určilo Svetová zdravotnícka organizácia, organizácie OSN pre drogy a zločin, ale už sú klinické štúdie napríklad na MDMA. Uh, v Česku už prebieha... To je štú... extáza, áno? Aby sme uh, to tu... je veľmi zjednodušenie mm -hmm. extáza, tak to povieme čistejšia. To je, niektorí vedci to zaraďujú medzi psychedelika, ale je to samozrejme skladbo chemickou amfetamín. Používa sa pri párovej terapii. Tuto by som povedal takú v súku. Ľudia si tu prekladajú z médií, že teda dám si MDMA v páre a bude akože vyriešený problém. Nie, ono je to v kombinácii, tá, tá klinická štúdia bola, že v kombinácii s tou terapiou, s, so skúseným terapeutom, ktorý vám kladie otázky a tak ďalej, teda sa to volá po anglicky talk therapy, hej. V Česku už sa skúma použitie hubičiek na, na liečenie depresie, teda psilocybinu aj v tej prírodnej, aj v tej syntetickej forme. A čím ďalej, tým viacej sa tá debata posúva o tom, že musíme sprístupniť všetky látky, ktoré sú nelegálne, ak pomáhajú. Ako vieme, že opiaty sú, sú dnes predpisované. Bohužiaľ, aj opiatová kríza v Amerike je spôsobená tým, že sa nadužívajú tieto lieky. Ne, ich, ich ilegalita nezabezpečuje väčšie riziko a naopak ich ilegalita neznižuje to riziko, že, že vidíme, že, že to kosí 100 tisíce milióny ľudí v Amerike, to predpísovanie týchto liekov. A, ale a, nemôžeme hovoriť o druhách teda, že sú dobré alebo zlé. Majú rizika všetky z nich. Je dobré tieto rizika poznať a je dobré ich mať skonzultované s odborníkmi. Ale a, zakazovať ľuďom a, látky, ktoré im pomáhajú len na základe politického rozhodnutia s minulosti mi príde veľmi nedobré. Hovorí odborník na drogové politiky Jakub Popík. Ja vám ďakujem za váš čas, no a my samozrejme túto tému budeme sledovať aj naďalej. Ďakujem aj ja za pozvanie.